Tak, a som na zjazdovke číslo 45, ktorú sme si veľmi obľúbili. Práve ťahnú Poliaci, je ich strašne veľa, možno nejakých 50 autobusov a ťahnú na Madonu Campiglio. My to z taktických dôvodov teraz využijeme a strihneme si 45, ktorá je prekrásna zjazdovečka a nesmierne sa mi dobre na nej jazdí. Takže 48 za chvíľočku a prejdeme na zjazdovenku 45. Vidíme zjazdovku 45, ktorá je úchvatná. Málo kto ju objavil a ja si vyprávam. Je fantastická. Fantázia. Nádhera, tu je hupáčik. A za ním príde rovina. Musíme nabrať rýchlosť. Je to 45-ka, zjazdovka, volá sa Quattro, je červená, ako stvorená na carving a ideme. A som tu sám! Juhu! Pozdravujem všetky lyžiarske živočichy na Slovensku. No, škoda, že tu nie si so mnou. Wow! A to je dobre, to je dobre. A náš príde ten strmak. Šup. No. Odbije náročná pasáž. Veľmi, veľmi ťažká. Krásna. Veľmi krásna. Maličký výdych. Tam je 10, po tej sme prišli. No. A teraz idem na moju obľúbenú pasáž. Hop. Dobrá, drž. Šup. Tak, to bolo super. A dolu. Nádhera. Jaj, tu je kopu ľudí. Ale ono sa to vytráti časom. Všetci stiahnu do Madony. A tu je super. Takže ešte raz pohľad a sme tu. A vypíname. Zaraďujeme sa do davu. Tak.